Čaute, moje meno Kevin a vítam vás pri ďalšej epizóde Plot Point React. Dnes tu máme trošku zmenu, prešli sme z hudobného žánru na filmový a ideme si pozrieť nový trailer na nový Matrix, Matrix Resurrections. S tým, že ešte na začiatok poznamenám, že akurát včera som dopozeral Matrix 3, dal som si rewatch všetkých troch dielov a vôbec nechápem vlastne, prečo vzniká štvorka, ale aj tak sa teším, lebo proste je to Matrix, takže poďme na to, lebo som to odkladal deň, aby som si nepozeral tento trailer a už to potrebujem strašne vie, takže poďme si to pustiť. Thomas? You seem particularly triggered right now. Can you tell me what happened? Ohoho, Barney! Dreams that weren't just dreams. Nice. Am I crazy? We don't use that word in here. Ohoho, Jeff Essel's Airplane. Bože môj! White Rabbit, okay. Hi. Have we met? One pill makes you larger and full on everyone's going around, because they would be. Makes you small, and the ones that mother gives you don't do anything at all. Go ask Alice when she's 10 feet tall. Time to fly. Čo bolo, nejaký fejkový nový Morpheus, alebo čo to bolo? Sorry, že nerozprávam, ale proste som z toho taký nadšený. Aj tak asi nechcete počúvať, ak rozprávam. Tá s tými modrými vlasmi to není tá herečka z Iron Fista? Tá jeho azijská čajočka? Z toho seriálu Iron Fist? No, neviem. Je to možné. He's still here. I know it's why you're still fighting and why you will never give up. You don't know me. No? After all these years, to be going back to where it all started. Back to the Matrix. No, úprimne, neviem, čo si mám úplne o tom mysleť, lebo mám takú trošku schýzu teraz v sebe, že bije sa so mnou extrémny fanboy Kevin, ktorý proste vyrastal na Matrixe a miluje Matrix úplne, že každou bunkou svojho tela a všetky tri diely mám rád a aj tú myšlienku, filozofiu za tým, aj keď je to trošku okopčená duna. A na druhú stranu proste teraz, keď som si pozrel ten trailer, aj to vyzerá, že super, že páči sa mi proste, že aj tie efekty, aj proste tie staré veci, ktoré som doteraz pozeral a proste už tie efekty nefungujú moc v dnešnej dobe. Takže teraz to bolo super, že bolo to tak inovované a podobne, ale furt mi to príde proste, keď som pozeral ten trailer, jak taký remake všetkých troch predchádzajúcich Matrixov a vlastne nerozumiem veľmi tomu, že čo tam chcú ďalej robiť a že ako to idú znásilňovať ešte to univerzum, takže ja len dúfam, že Lana bez svojej sestry bude dobrá a že sa jej podarilo teda urobiť niečo nové opäť a inovatívne,
A akože teraz asi toho viacej nebudem vedieť. Teší ma dátum, lebo možno už bol vonku, ale nevedel som o tom, čiže už tento rok, v decembri, pecka. Trošku sa to bude asi byť so Spider-Manom, ale to nevadí, čiže budeme mať na záver roka naložené filmy. Ak ich nepresunú samozrejme, kvôli barzakej korona situácii a tak. Takže za mňa úplná pecka. Čo sa týka akože toho takého nejakého štandardu, páči sa mi, ak to je nejak vizuálne urobené, spracované, natočené a tak ďalej, ako fanúšik vo mne je veľmi šťastný, ale stále sa toho obávam, lebo myslím si, že neprinesú nič nové a príde mi to naozaj už dosť veľké znásilňovanie tej témy a fakt akože po týchto troch filmoch, neviem, no aj po tomto traileri proste, neviem, čo tam chcú proste robiť. Je to zase to isté, mi to príde ako keby dookola. Čiže čo zase bude Neo a Trinity budú zase proste zisťovať, že sú v Matrixe, že tam nejako ostali, že ich tam nakopčili, alebo čo, alebo ja neviem, sa potvrdia tie rumors, že sú v hre, čo je už mega divné, proste, neviem. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Ďakujem, že ste nás sledovali opäť. Dúfam, že sa vám nová tematika teda filmová páčila a teda rozoberáte reakcie na takýto trailer. Ak áno, určite nám dajte vedieť. Určite, keby ste chceli vidieť na niečo reakciu, či už na nejaký trailer, alebo teda nejakú hudobnú novinku, tak nám píšte a možno to zaradíme teda do Plot Point Reactu a budeme radi, keď nám necháte samozrejme odbery, lajky a tak ďalej. Čiže vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Čaute.